Sobranské kúpele, ich história, prítomnosť, budúcnosť. Z ktorého obdobia pochádza prvá písomná zmienka o sobranských kúpeľoch? Kedy kúpele zaznamenali svoj najväčší rozmach? Akú silu majú liečivé pramene a v čom je príčina úpadku kedysi fungujúcich kúpeľov? Aké sú zámery a plány mesta využiť vzácny potenciál nášho regiónu? Na všetky tieto otázky vám zodpovie dnešný Sobranský magazín. Sledujte vždy aktuálne spravodajstvo z vášho mesta a dozviete sa viac. V minulosti boli Sobrance najviac známe svojimi kúpeľmi. V 19. storočí patrili Sobranské kúpele medzi popredné kúpeľné strediská v rámci celého bývalého Uhorska. Liečivá voda z hlavného prameňa sa využívala predovšetkým pri liečbe pourazových stavov, žalúdočných či reumatických chorobách. Sobranské kúpele patria k najstarším kúpeľom na Slovensku. Prvýkrát sa spomínajú už v roku 1336. Pôvodne sa tu nachádzali 4 pramene studenej a sírnatej vody. Na liečenie sa využívali už v 16. storočí. Najväčší rozkvet a rozmach kúpeľov môžeme datovať od roku 1850 až do druhej svetovej vojny, kedy mala kúpeľná prevádzka stúpajúcu tendenciu. Záujem o kúpele zo strany hostí bol v tom čase taký veľký, že kúpeľné ubytovanie častokrát nestačilo a hostia bývali v prenájmoch v okolitých obciach Sobrance, Horňa či Baškovce. Sobranské kúpele mali charakter letných kúpeľov. Boli v prevádzke od 15. mája do 15. septembra, kedy ich navštívilo priemerne až 1100 hostí a vykonalo sa tu cez 120 liečebných procedúr. Bolo to vlastne také sídlo a na stretnutie tak na liečenie v prvom rade, alebo také kultúrne centrum spoločenského života, nielen Sobranec a Sobranecka, ale šťastí aj pacientov z Budapešte, z maďarskej časti, takže tie fotky svedčia o tom, že tam bol taký pohodička, taký kľud, taká vlastne promenáda, kolonáda, ktorú vidíme v klasických kúpeľov. Voda sobranských kúpeľov mala výrazné liečivé účinky pri úrazových stavoch, reumatických zápalových ochoreniach pohybového ústrojenstva či liečení zažívacích ťažkostí. Mimoriadny účinok bol zaznamenaný pri liečení niektorých kožných ochorení a ekzémov. Ja osobne som sa neliečil, ale mám priateľa, dlhoročného priateľa, ktorý stalo sa, že dostal mozgovú príhodu, tak potom po tej mozgovej príhode sa tu liečil, to už neviem presne koľko týždňov. Hej, takže dobré skúsenosti, že mu to pomohlo. No, samozrejme, nepostavilo ho to hneď na nohy, ale že mu to pomohlo. No, je škoda, že nie sú využívané celé kúpele, lebo predsa tu bolo, neviem koľko rokov dozadu, tak bolo tu obsadené všetko, no a teraz to chátra, no tak je to na veľkú škodu. Kúpele boli vážne poškodené pri leteckom bombardovaní v druhej svetovej vojne. Po nej boli znova obnovené, postupne tu bol vybudovaný liečebný dom a obyvateľstvu sa začali poskytovať služby očistných kúpeľov. Po revolúcii v roku 1989 a zmene ekonomických pravidiel došlo k stagnácii ich rozvoja. Nakoľko mesto Sobrance považovalo kúpele za hlavný potenciál svojho rozvoja, usilovalo o ich získanie. V kúpeľoch malo mesto navyše rozostavaný pavilón. V roku 2002 štát rozhodol o bezplatnom prevode kúpeľov na mesto Sobrance. Podľa medializovaných informácií boli kúpele pred odchodom pod mesto finančne poddimenzované. Vtedajší poistný systém presného počtu lôžok spôsobil, že kapacita kúpeľov ako štátneho zdravotníckeho zariadenia nebola využitá. A to napriek tomu, že poistenci čakali na pobyt v kúpeľoch aj 6 mesiacov. Nikdy v minulosti sobranské kúpele nemali štatút kúpeľov. Stále mali len štatút odborného a rehabilitačného zariadenia a neboli nikdy ani zapísané v zozname kúpeľných miest, ani nefigurujú nikde ako kúpeľné mesto alebo časť mesta, ktorá má spôsobilosť vykonať kúpeľnú liečbu, kúpeľnú rehabilitáciu. Počas reformy pána ministra Zajaca, kde vlastne boli preferované súkromné takéto rehabilitačné zariadenia a neboli tieto kúpele zazmúvnené. Ako štátne zariadenie nemohli príjmať ani samoplatcov, lebo by šlo o podnikateľskú činnosť. Kúpele sa tak zadlžili. Kúpele potrebovali veľké investície, na ktoré by mesto samo nestačilo. Pre zveľadenie a ďalšie prevádzkovanie kúpeľných objektov vybrala samospráva investora s atraktívnou ponukou, od ktorého očakávala obnovu ich zašlej slávy. Investor však slúbené zámery neuskutočnil a sobranské kúpele sa dostali do konkurzu. Schátralé budovy kúpeľov sú tak v súčasnosti v súkromnom vlastníctve. Mesto má však i naďalej snahu o obnovu kúpeľnej tradície v regióne, o čom vedie jednania nielen s majiteľmi týchto budov.
Čo sa týka stretnutí a jednaní s nimi, títo majitelia sú v jednaní s Slovenskou republikou ohľadne odkúpenia prístupových ciest a odkúpenia chodníkov, ktoré vlastne v podstate, dá sa povedať, nelegálne tam v minulosti sa vybudovali, lebo to je na lesnej pôde. Ale tak oni v ich zámer je náklade dohody alebo náklade kúpy, možnosti kúpy sa uchádzajú o pozemky, ktoré sú ako prístupové komunikácie k týmto areálom a vlastne všetky chodníky, ktoré sú v areáli Sobranských kúperov, chcú mať vo svojom vlastníctve. Okrem vlastníkov budov sa snaží o znovu oživenie kúpeľov aj firma Kúpele Žilina. Tá ale plánuje vybudovať nové kúpele na Zelenej lúke. Informácie o týchto plánoch zverejňujú v médiách opakovane. Nové a moderné liečebno-rehabilitačné stredisko by malo stáť na pozemku vedľa súčasného areálu niekdajších kúpeľov. Myšlienkou projektu je vybudovať nový moderný pavilón, ktorý by poskytoval špičkové služby v oblasti rehabilitácie a wellness. Kúpele Žilina. Asi trikrát, pretože vyšli určité články v médiách, že určitým spôsobom je problém a mesto k tomu má negatívny postoj. My sme trikrát písomne vyzvali majiteľa tejto spoločnosti, aby sa dostavil na jednanie do Sobranec, aby sme si dali pomocnú ruku a ani raz na základe týchto troch pozvaní neprišiel ani na mestský úrad, ani na zastupiteľstvo, aby deklaroval vlastne budúcnosť využitia voľného areálu, ktorý je tam, to je 8-hektárový pozemok za prameňom, ktorý v súčasnosti občania využívajú. Slovenský pozemkový fond nemohol dať súhlas na odkúpenie pre túto akciu spoločnosť z toho dôvodu, pretože nebol tam potvrdený investičný zámer, neboli dokladované vlastne, čo vlastne týchto pozemkov, aké bude využitie. V areále kúpeľov je postavená aj nová kaplnka so sochou svätého Františka v jej bezprostrednej blízkosti, ktorú obyvatelia Sobranec a okolia pravidelne navštevujú počas konania bohoslúžieb. Slovensko je podobne ako Maďarsko lokalita s bohatými podzemnými zdrojmi vody. Kúpeľné zariadenia sa tak nachádzajú naprieč celým Slovenskom. Mnohé z nich vďaka zahraničným, ale aj šikovným domácim investorom majú vybudované nové a atraktívne bazény, pavilóny a ubytovacie zariadenia. Samospráva aj v tomto smere dlhodobo a pravidelne vedie rokovania s potenciálnymi investormi, ktorí by mohli v rámci svojich podnikateľských aktivít podporiť projekt výstavby nových kúpeľov v meste. Napriek tomu, že fakt to môžem deklarovať úprimne, že bol záujem stále s týmito kúpeľami pohnúť, ale vzhľadom k tomu, že jednak je to excentricky uložené v rámci Slovenskej republiky, napriek tomu, že tá voda je veľmi dobrá, keď hľadáme investorov, máme jednanie, či už mali sme jednanie s pár záujemcov z východu, alebo to boli záujemcia z oblasti arabskej časti. Dokonca sme mali jednania a ponuku s zástupcami z Číny, tak stále trošku bola ten problém bariéra excentrického umiestnenia týchto kúpeľov. Zahraniční záujemcovia plánovali vybudovať kúpele vo vlastnej réžii. Klientelu si však plánovali zadovážať vlastnú. Mesto má záujem o férovú spoluprácu a podporí len takého investora zo zahraničia, ktorý zaručí, že hlavne Sobrančania budú môcť využívať tieto kúpele a ich vody, a to za priateľné ceny. Podľa slov primátora si to po toľkých rokoch čakania zaslúžia. Jednou z možností, nad ktorou mesto tiež uvažuje, je využitie liečivých účinkov vody z hlavného prameňa jej dovážaním do mesta. Jednou z myšlienok, s ktorou sa pohrávame a snažíme sa trošku tú vodu predsa využiť, je, že v spolupráci s nemocnicou v Sobranciach, to je vlastne akciová spoločnosť mesta Sobrance, v budúcnosti dám k tomu, že máme tu aj dlhodobo chorých liečených pacientov, takisto máme vysiahnych starších ľudí, tak v areáli nemocnice sú určité objekty, ktoré vlastne nepotrebujeme už teraz na prevádzku a samotné nemocnice a stacionár pre starých ľudí, tak v budúcnosti využiť túto vodu dovážaním do tohto areálu a tu poskytovať v rámci areálu nemocnice v nejakých vaniach, nejakým drobných bazeníkoch, hej, tú rehabilitáciu práve z tejto kúpeľskej vody. Takže toto je určitá filozofia, ktorou do budúcnosti by sme plánovali. Keď sa nemôže ísť tam, pretože fakt sa nemôže a nie je to v silách mesta, nie je to len na meste, tak by som povedal, a takže opačne garde trošku tú vodu z kúpeľov dovážať do Sobranec, tu cirkulovať, tu ohrievať a vlastne liečiť pacientov v Sobranciach.
keďže svojim zložením je Sobranská voda v európskom meritku výnimočná. Nový investor bude mať hneď jednu konkurenčnú výhodu. Ďalšou je samotný obnovený lesopark v bezprostrednej blízkosti prameňov, v ktorom sa nachádza viacero vzácnych stromov a ktorý dotvára kvalitnú klímu celej lokalite. Ostáva teda už len čakať, či Sobranské kúpele vzkriesí zahraničný kapitál, alebo sa nájdu domáci podnikatelia, ktorí prinavrátia dobré meno a slávu Sobranským kúpeľom. Sobranské kúpele boli kedysi pýchou Sobraniec. Dnes sú nádejou, od ktorej sa očakáva rozvoj regiónu. Mali by sa znova stať lákadlom pre liečebných hostí, turistov i rekreantov. Mesto sa tejto myšlienky stále nevzdáva a hľadá vhodného investora, ktorý by realizoval tieto nádeje mesta a jeho obyvateľov. Zaujala vás reportáž Quo Vadis Sobranské kúpele? Chcete sa dozvedieť viac? Poznať povesti spojené so Sobranskými kúpeľmi alebo vidieť, ako by mohli vyzerať novopostavené kúpele? Sledujte Sobranský magazín Spravodajstvo z vášho mesta a odhaľte s nami nielen tieto tajomstvá. Dovidenia na budúce!